Tak teraz samozrejme aj privítame niekoho, kto stojí tu tiež za tým, ktorý stojí za cieľ a metóda Trnave, pretože je to konec koncov UCM, Najzrad a ale nejde nám neprivítať niekoho významného z univerzity. Prosím, dovolte mi už po tejto našej slávnostnej tradícii a UCM Night Run má svoje tradície, aj naša škola, jednou z nich je aj Night Run. Teraz ďalšou odškrtnutou tradíciou je naša rozcvička, ale teraz, aby sme to mali naozaj veľmi oficiálne, aby sme mohli začať už s naším behom, tak mi dovolte prosím privítať pani rektorku Katarínu Slobodovú-Novákovú na pódium, ktorá vás uvedie a ktorá vás privíta na tomto evente. A som veľmi rád, že môžeme študovať práve na Univerzite svätých Cyrila a Metoda. Ja vám dám radšej tento mikrofón, pretože ten je lepší a ja si myslím, že si zaslúžite práve taký. Nech sa páči. Ďakujem, dobrý večer, prajem, ahojte Trnaváci, pekný večer Trnava. Zdravím všetkých bežcov. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie na otvorenie tohto milého podujatia. Je mi veľkou cťou, že sa tu opäť stretávame po roku. Nie už pred budovou univerzity, ale priamo tu na námestí Trojičnom v Trnave. Ďakujem veľmi pekne mestu, že nám umožnilo toto podujatie otvoriť práve v týchto lukratívnych priestoroch centra mesta. A som veľmi rada, že sa nám podarilo zorganizovať také úžasné podujatie. Je to už 6. ročník po takej miernej covidovej pauze, kedy sme rozmýšľali minulý rok, že či to zorganizovať. Hľadali sme putovný pohár, kde ho máme, putový pohár sa podarilo dohľadať. Dúfam, že sa počas roka 2023 nestratil a že ho stále máme k dispozícii, aby sme ho dnes po našom behu mohli aj odovzdať. Veľmi sa teším tej hojnej účasti, pretože oproti minulému roku máme takmer trojnásobok bežcov, čo je úplne skvelé. Dúfam, že si to všetci dnes večer užijete, ja teda tu na zozazemia a vy priamo v teréne. Želám vám všetkým vietor do tenisiek, aby ste boli vlhkí iba od vlastného potu, nie od dažďa. Dúfam, že vám počasie vydrží, že sa nestratíte v temných trnavských uličkách a že sa tu na záver všetci opäť vidíme pri vyhodnotení. Takže všetko dobré vám želám, športozdar, behozdar a príjemné športové podujatie želám. Ďakujem pekne. Ideš! A vy ste dali nejaké 16 minút, 16 sekúnd, 300. Krásne prvé miesto a získal prvé miesto aj v kategórii muži do 40 rokov a je to Ján Sobko! Páči, toto je tvoje. Áno, o rok donies potom. Jan, potom je 10 sekúnd tebe až to pre. No, tak ako, keď si to už 4, 1, 2, 3, neviem si to vrátať. Naozaj veľký potlesk ešte raz. Ale samozrejme ešte, síce Jan už odišiel, ale veľký potlesk hlavne aj pre vás, pretože ste boli súčasťou UCM Night Runu. 607 vás tu dnes behalo, čo je neskutočné číslo minulý rok. To beh štart cieľ, alebo ako sa to tam vyvíjalo vpredu? Bolo to v podstate štart cieľ. V podstate len tu na námestí sme bežali spolu a v podstate po tej prvej také ostrej 90 stupňovej zákrute som vybehol dopredu a odtedy som si v podstate kontroloval spredu tempo. A tých superov si poznal? Sú to nejakí známi bežci pre teba? Superov som poznal, v podstate známi bežci, ale keď som videl, že sa nejako nechytali a nemyslím si, že som bežal úplne naplno, aspoň v začiatku, tak som si celkom vedel. A na dráhe beháš trate 5 kilometrov napríklad?
V podstate behávam od 5 km po polmaratón. A aký je tvoj osobný rekord na 5 km na dráhe? Ťažko povedať. Mám iba taký ešte z žiackých kategórií, takže ten čas je ešte pomalší ako dneska, čiže taký oficiálny osobný rekord v podstate nemám. A tak te gratulujem ešte raz. Ďakujem.